Prečo trojsklo? Stačí mi štandardné dvojsklo. Okná a výplne stavebných otvorov patria medzi najslabšie články tepelných izolácií väčšiny budov. Práve cez tie uniká najviac tepla, a to rôznymi spôsobmi. Nesprávne tesnenie okenného rámu, nedostatočná izolácia okenného rámu spôsobená nesprávnym nasadením okien do stavebných otvorov či malá stavebná hĺbka okenných rámov. Mnoho odborníkov sa však zhodlo na tom, že trojsklo je ideálnym riešením pre všetkých tých, ktorí majú problém práve s izoláciou. Ako to teda v skutočnosti je? Ako mám vedieť, ktorá voľba bude tá správna? Postačí nám štandardné dvojsklo, či predsa bude lepšie siahnuť po trojskle? Dvojsklo do panelových bytov, trojsklo pre novostavby. Dvojsklo prepúšťa do interiéru vďaka menšiemu počtu skiel viac slnečného žiarenia a tepelné zisky sú logicky vyššie, keďže do interiéru preniká teplo z vonkajšieho prostredia. Trojsklo má však väčší počet skiel, vďaka čomu prepúšťa menej tepla von z budovy. Treba však dodať, že ak bývate v panelovom dome, vlastniť okná s izolačným dvojsklom alebo okná s čírym trojsklom je podstatne to isté, no rozdiel tu predsa len je. Poradte sa s odborníkom. Trojsklo sa väčšinou montuje do novostavieb a nízkoenergetických stavieb. Tieto okná predstavujú omnoho väčšiu záťaž pre kovanie, kvôli čomu musia byť použité i masívne rámy, určené predovšetkým pre tieto typy skiel. V letných dňoch jednoznačne uvítate práve trojsklo, ktoré bráni slnečnému žiareniu prechod tepla dovnútra bytu, respektíve domu. Dvojsklá sú ideálne do panelových bytov či pri rekonštrukcii domov. Treba však dodať, že hodnota tepelného priestupu sa za posledných 10 rokov zmenila, a to vďaka moderným materiálom a špičkovým technológiám, ktoré sú využité pri ich výrobe. Pred samotným výberom sa však nezabudnite zamyslieť nad tým, čo od okna očakávate a na aký typ stavby bude umiestnené. Vždy sa oplatí poradiť s odborníkom, ktorý vám pomôže vyhodnotiť vlastnosti prostredia a splniť všetky vaše požiadavky.